môj vlog, zdravím z editovacieho uhla. Tento vlog má v sebe trošku z februára, trošku z mája, sa mi zdá. A celý apríl. Z časti marec. Takže bude to trošku chaotický vlog, by som povedala. Nebude mať súvislosť žiadnu poriadne. Ale nechcem všetky klipy, čo som natočila, zahodiť, taktiež. ASMR moment. Idem ho sa snažiť nejako zeditovať. Je tam toho veľa, je tam hlavne hačkovanie a kočela. Mala som pláne natáčať aj Veľkú noc, ale to mi nejako nevyšlo, lebo bolo upršané, moc sa neoslovalo. Ale mám pár vecí, mám pár klipov z toho, takže užite si tento menší chaos a pustíme sa do toho. Mám zapojený mikrofón. No. Teraz už máme zapojený mikrofón. Dobré ráno vlog. Dlhšiu dobu sme sa nevideli. Teda skôr. Dlhšiu dobu som nenatáčala. Ale to je v pohode, to nevadí. A dnešný plán by som povedala, že je priemernejšie jednoduchý. Dorobiť vlog a ukázať vám takú moju priemernú sobotu alebo priemerný víkend, takže taký menší víkendový vlog. Povedala by som, že sa môžeme pustiť do editovania toho, čo ste videli, a počas dňa vás budem brať so sebou. Počas dneška aj zajtrašku, takže technicky to môže byť, že stráv so mnou víkend. A nebudeme si klamať, ja po väčšine na víkend len cez víkend hrám hry a venujem sa takým zábavkám, takže chcelo by to menšiu prestávku a chytiť, urobiť si niečo jesť medzi časom. Ale tento víkend taktiež budem musieť dofarbiť toto, lebo už mi toto vyrastá, takže to máme v pláne buď dneska alebo zajtra večer.
tento dohačkujem, koľko sa mi bude dať. Čím viacej, tým lepšie. Takže zohrejem si jesť a vidíme sa onedlho. Nebudeme si klamať. Dopočula som sa, že vo Fortnite opakujú jeden event, ktorý som premeškala, takže najeme sa a pozrieme si to. A potom, podľa času, pôjdeme buď ďalej hačkovať, alebo cvičiť. Takže wow. Nemám mikrofón, ale urobíme si menší výlet do obchodu. Máme hotový nákup. Máme mini haul. No. A teraz máme nový bulldog. Bežný bulldog. Kávu. On má škatulu. My máme toto. A ideme to upratať a zapojiť router. Teraz ideme stiahnuť aplikáciu, dostať sa do toho a teď idem. A na to potrebujem telefon. Dobré ráno, vlog. Mohol to byť tak pekný úhol. Nie je to najlepší, nie je to najhorší, ale poďme si urobiť maču. Môžeme sa presunúť naspäť do môjho Dobre, ešte len prídem a už som napadnutá. Wow. Včera som stihla dokončiť moje háčkované projekty. Číslo 1 bol tento dlhý ružový rukav. Šrák. Ako sa... no. Čiže ten je hotový. Projekt číslo 2. A počas toho som začala na 3. Má to trošku iný štýl styču. Nie je to ten bežný, čo ja robím, ale vyzerá to nejako takto. Je šanca, že to stihnem teraz, je šanca, že to stihnem v druhom vlogu. Mini haul, keď už
sme sa stretli takto. Takže kúpila som si masku pod oči. V každom je ich po 5 proti čiernym kruhom pod očami, ako môžete vidieť, mám ich dosť veľké. Wow. Taktiež som si chcem skúsiť nový cleansing. Doslova olej. Taktiež nové sérum som si kúpila, lebo mi došlo. Voilà. A novú riasenku. Conceal and Correct pod oči, alebo na nedostatky. A nový make-up, čo je tento mini cushion, sprostosť. Jo. Je to vždy tak ťažké otvoriť to. Takže v najbližších dňoch ich budeme odskúšavať. Čiže potom to si urobíme taký menší make-up look. Ja sa idem pustiť naspäť do hačkovania tamtoho. Vypijem si maču. A vidíme sa neskôr. Je čas urobiť si večeru. Nemám pripojený mikrofón. Desať z 10. Večera je hotová. Zajtra nás čaká
veľké zobudzanie, lebo je Coachella. Čiže pre našu časovú zónu je to okolo 5 ráno. Ak nie, trošku skôr, záleží podľa toho, kto vystupuje. Začala som háčkovať deku. Budeme ju robiť z takých obdĺžnikov. A ráno som stihla spraviť make-up, takže môžem povedať, že ten make-up, čo som si nakúpila, vydržal celkom dlho. Bola som s ním aj v knižnici, aj vonku, aj všetko. Idem to zjesť, idem zeditovať prvú časť videa a vidíme sa neskôr. Ahoj. Stretávame sa po dlhšej dobe, no technicky. Skúsila som trošku inší štýl pre make-up a celkom sa mi páči viacej než ten predtým. Neviem, čo sa deje tuto s mojou farbou vlasov, ale neviem, je to jedno. Ako môžete vidieť za mnou, veci sú hotové, takže taktiež predtým v klipe som ich nemala na sebe, takže si ich ukážeme rovno na sebe, ale dokončila som väčšinu vecí. Poďme si urobiť mini haul. Začneme s touto dekou. Nevyzerá až tak veľká, ale pre mňa akurát. Taktiež sme si neukázali toto. Takže máme tu veľa ružovej na sebe. A taktiež ešte som tieto veci neprala.
Takže keď ich operem, budú mať trošku iný strých. Ale posledná nová vec, čo som dokončila. Zaujímavé farby, vyzerá to trošku ako Veľkonoč. By som, že celkom podarené. Medzičasom ale som začala na ďalšom svetri a plánujem ďalší, ale to si necháme na ďalší vlog. Ja idem zeditovať tento a vidíme sa neskôr.